tých rokoch, ako si ubúda rýb v Tatranských potokoch. Ubúdajú od vrchu, aj v tých najmenších vlásočniciach boli kedysi ryby. Vo väčších vodách sú stavy dosť uspokojivé, ale podľa mňa zrážkový deficit z minulých rokov sa tu markantne prejavuje. V menšom množstve vody sa zvyšuje koncentrácia škodlivín a spadov z ovzdušia. A ich vplyvom hynie plankton, ktorý je potravou pre ryby. Kyslosť vody je tiež prekážkou pre prirodzené rozmnožovanie rýb. A ku znečisteniu Tatranských potokov značnou mierou prispievajú aj odpadové vody z ozdravovní, chát a hotelov. Aj na stromoch sa prejavuje vplyv emisií. Ubúda tak prirodzená potrava pre ryby. Tanape nie sú lovné revíry pre športový rybolov. Vysádzaním rýb sa sleduje udržanie pôvodných druhov pstruha potočného a lipňa obyčajného. My tu vo východnej chováme ešte aj pstruha dúhového a sivoňa amerického na konzum alebo na predaj násad. A najlepším zdravotníkom v rybníku je Veru Hlavátko. Mám strednú lesnícku školu v Liptovskom Hrádku a pomaturitné štúdium samostatného lesného hospodára. 8 rokov som robil vedúceho dopravno-mechanizačného strediska Tanapu. Ale viac ma to ťahalo do prírody. Že prečo tu? Na rybárstvo. Už pochádzam z Hýb, rástol som pri vode a keď odchádzal môj predchodca, pán Žiak, do dôchodku, bolo mi ponúknuté toto miesto vo Východnej. Táto práca je mi o mnoho bližšia ako so strojmi. Každoročne, keď z ikry vzniká nový život, ma to fascinuje. Generačné ryby na výter si chováme sami. Matky chováme 4 až 6 rokov, niekedy aj viac. Samice sú vhodné na výter asi od 4 rokov, samci už od 3 rokov. Na doplnenie obnovu si vylovujeme generačné ryby aj z bieleho váhu.
Najefektívnejšia je v našich podmienkach suchá metóda vytierania. Cez sieťku sa od ikier odstraňuje plodová voda a ikry v miskách sú pripravené na oplodnenie. Na jeseň sa pstruhy trú podľa počasia okolo 20. októbra. Závisí to aj od vody. Trú sa skôr, ak je voda studenšia. Oplodnenie ikier je malým zázrakom prírody. Spermie pstruha žijú iba 30 až 40 sekúnd, potom odumierajú. Každoročne potrebujeme 350 až 450 tisíc ikier pstruha potočného, čo stačí pre tanap. Záujem o ryby by bol aj pre iné revíry, ale kapacita liahne nestačí na viac ako 500 tisíc ikier na jar a 500 tisíc na jeseň. Ikry po oplodnení sa premijú pod vodovodom a vložia sa do inkubačného prístroja. Do každého asi 15 tisíc. Odumreté ikry zbelejú, sú ľahšie ako oplodnené a treba ich každý deň odstraňovať, aby nesplesneli a neznehodnotili sa tie zdravé. Po uplynutí 520 denných stupňov sa z ikier pstruha potočného a sivona amerického začínajú liahnuť plôdiky. Teplota vody v inkubátore je asi 4 až 5 stupňov Celzia. Liahnutie trvá 10 až 14 dní. Plôdiky ostávajú v liahni do konca marca, musia získať potrebnú veľkosť a vypigmentovať sa. Sledovať sa musí rast plôdika, ako vstrebáva žltkový váčok. Keď sa z neho vstrebú dve tretiny, je plôdik schopný prijímať potravu vo forme najjemnejšieho planktónu a môže sa vypúšťať do rozkrmovacích žľabov alebo do pripravených rybníkov.
Rybník sa napustí 10 až 15 dní pred vypustením plodíkov, aby sa v ňom vytvoril jemný plankton. Denne dvakrát treba kontrolovať prítok a výtok vody do rybníka. Najskôr voda prúdi veľmi jemne, neskôr vteká viac čerstvej vody. Denne sa krmí štartovacím krmivom 2 až 3 krát, pri konzumných rybách aj každú hodinu. 400 000 plodíkov sa vypustí asi do 6 rybníkov. Voľakedy na lesníckej škole v Hrádku existoval aj predmet pridružená lesnícka výroba v 4. ročníku. Tento predmet bol z veľkej časti venovaný rybárstvu, chovu hovädzieho dobytka, chovu koní, oviec, včelárstvu a z rybárstva bola veru aj skúška. Spomínam si, že tento predmet bol na určitú dobu zrušený, ale teraz sa opäť zavádza do osnov a ku mne na prak z rybárstva chodia pravidelné žiaci z Hrádockej lesníckej školy. Celý rok je to čo robiť. Začiatkom apríla treba vytierať pstruha dúhového, koncom apríla a začiatkom mája lipna obyčajného. V lete treba čistiť a vykášať okolie rybníkov, v zime opravovať náradie a celý rok sa starať o generačné ryby, ako aj o ikry v liahnových prístrojoch. Veľa práce treba urobiť, aby sa dalo oddychovať s udicou v ruke pri vode plnej rýb. Najväčšiu radosť mám, keď môžem završiť prácu vypustením životaschopných hrvočkov do tatranských potokov. Je to náš sviatok, aj keď ho slávime tou najsvedomitejšou prácou. Ešte väčšiu radosť by som mal vtedy, keby sme násady vypúšťali do čistých, zdravých potokov. Civilizácia priniesla so sebou veľa neduhov. A mnohí z nás sa k prírode správajú veľmi necitlivo. Taký biely váh tečie len cez jednu dedinu a vyteká z nej veľmi znečistený. Takú vodu je mi naozaj ľúto zarybňovať. Je to tak. Vody si musíme chrániť. Vodné toky by mali byť pravidelne čistené. Tak, ako v minulosti bolo samozrejmosťou.
Ak v nich nebude čistá voda, naša práca bude márna. Aj turistický ruch v Tatrách sa dá rozvíjať bez nepriaznivých dopadov na čistotu vodných tokov. A o to tu ide, aby sme vkladali život do živých tatranských potokov. Stredisko genofondu RIB, východná, Bielivá, Žižka u telefónu.